Chcete mať vyrysované brušné svaly bez toho, aby ste spravili jediný ľahset? Predstavujeme vám úplne nový Aptronic X2. Prelomový systém na cvičenie, ktorý navždy zmení spôsob, akým cvičíte. Tajomstvo spočíva v systéme elektrostimulácie svalov alebo ESS. Táto vedeckými dôkazmi podložená technológia spôsobuje aktívne svalové sťahy. V preklade to znamená, že cvičí za vás. Takže vy už nemusíte. Aptronic je vybavený duálnym systémom, ktorý je založený na dvojici aktívnych vložiek vpredu aj vzadu, takže stimuluje dve samostatné skupiny svalov naraz. Za jedinú minútu spôsobí najmenej 400 svalových sťahov. Skúste si predstaviť, ako robíte 400 ľahsedov. Viditeľné výsledky sa dostavia už po niekoľkých cvičeniach. Je vhodný pre začiatočníkov i atlétov a vďaka svojim 80 cvičebným kombináciám je Aptronic X2 takmer 7-krát účinnejší ako klasické cvičenie. Dostanete úplne nový Aptronic X2 s dvojkanálovou technológiou, výkonným mikroprocesorom a 4 nastaviteľnými aktívnymi vložkami. Dostanete aj kompletný návod, rady ako efektívne cvičiť a plán na chudnutie. Priložíme vám aj batérie a špeciálny gél, ktorý dosiahnutie želaných výsledkov ešte urýchli. Ak zavoláte hneď, pribalíme vám aj praktickú tašku, aby ste svoj Aptronic X2 mohli hocikde uložiť alebo vziať so sebou. A ak sa vám pošťastí byť medzi prvými 500 volajúcimi, dostanete aj Aptronic Minipass v hodnote 30 € úplne zadarmo. Minipass Aptronic X2 vám pomôže spevniť ramená, stehná i lítka a dokonca vám pomôže aj s celulitídou. Objednajte si aj vy svoj vlastný Aptronic X2 a už nebudete musieť chodiť do posilňovne. Vďaka elektrostimulácii svalov si vypracujete brucho, o akom ste doteraz len snívali. A ak budete medzi prvými 500 volajúcimi, pribalíme vám aj Aptronic Minipass úplne zadarmo. Tak na čo ešte čakáte? Zavolajte hneď!